tohoto človeka poznáte. Jasné, a je, ale... Napriek tomu, že sa neukazuje na obrazovkách... To chcem povedať, že je súčasťou televíznej tvorby? A nie, televíznej nie. Nie, takže ani že režiséra... Nie, nie, nie. Dobre. Tak možno divadelnej? Je to človek, ktorý... Nechce proste liesť do televízora. Možno, že je mu lepšie byť ako keby v anonimite. Herec. No, herec v anonimite. No, a čo, tak je to človek, ktorý niečo píše? Áno. Je to scenarista? Scenáre nie. Píše knihy? Nie. Píše tak, ako počuje? Spisovateľ. Tak čo, píše čo? Texty. Píše texty. Texty piesni. Aha, takže je to textár. Píše texty, piesni. A to výtvarníctvo by vám tam mohlo pomôcť. Áno, áno. A výtvarníctvo nám pri jeho textoch pomôže. Pomôže, jasne. Maluje? Áno. Vo voľných chvíľach maluje do písania textov. Maľované texty. Robí omaľovanky s riekankami, nie, pardon. Čiže je asi vhodné ho spojiť s nejakým hudobným telesom? Určite áno. Dobre. Hudobné teleso populárno-súčasného charakteru? Áno. Typu skupina? Vianoce na Alza SK. No. Typu aj skupina. Aj typu skupina. Aj solo. No. Aj solo? Ktorý textár ešte nepíše nie, knihy, textár je ale to, zároveň maluje? Nepíše knihy, neviem, či maluje. Mal aj vernisáž, už pozor. To znamená, Kamil že... Peteraj píše knihy? Vie. A Kamil Peteraj maluje? Nie. To neviem. Neha, nemaluje. A neviem o tom. Či píše texty pre IMT Smile napríklad? Dobre. Píše, či... Miško sa pýta, či píše a ešte aj k tomu texty pre IMT Smile. Myslíš, že ti Mišo nahodí aj to meno? Ja to viem. Čiže, a píše aj meno. Ja to viem. Tak to je náš textár dvorný tým pádom. Tak ja sa spýtam... Má blondiavé polmetrové vlasy? No, to len som chcel posunúť. Áno, on ti to, a ja už aj neviem, kde to bolo, lebo vy dvaja to určite. Tak sa opýtaj, či je niekde spotatien. Mohli sme sa stretnúť na after party po turné History IMT Smile? Mohli. Ale nevyšlo. Píše pre mnohých skvelých muzikantov. To je neuveriteľné. Dokonca sám Ivan to nedávno niekde povedal, že Ivan Tassler, myslím, jak keby... už dopredu vedel, ako chce ten text napísať od začiatku. Preto je skrytý ako diamant. Perfektné. Mám radosť, že máme tak múdreho, tak šikovného, tak schopného textára, no, akým toto je bolo, toto Vladimír bol... Kraus. Kraus. Presne tak, je to Vlado Kraus, áno. Toto je on, dokonca až... Bravo. Podľa mňa, Vlado, my sme sa nikdy osobne nestretli, ma teší, ja som Vlado. Ja som Vlado. Teší ma. Vlado, vy ste naozaj vyvíjali aktivitu, aby vás málo ľudí poznalo, lebo išla táto fáma o vás. No, to som nevyvíjal nikdy, ale tak to nejak sa samo vyvíjalo. Lebo každý hovoril, že Vlado Kraus robí všetko preto, aby ho ľudia nepoznali, lebo chce, aby ho poznali práve cez to umenie. Fungovalo medzi muzikantami. Chceš hit? Zavolaj Vladovi Krausovi. To neviem. Toto funguje naozaj. Viac ako 500 hitov má tento chlap. Naozaj popísal množstvo textov, aj hudby. V rýchlosti, 5 svojich textov. Také tak, veľké. Tak myslím, že môže byť. Zakladem si mi život. To som musel prvé povedať. Potom IMT Smile strašne veľa opísal. Tam skoro všetko. Nie všetko, samozrejme, ale veľmi veľa. Tam je toho veľa. Moritz Beňovský, kompletne muzikál. Muzikál, áno. Detské veci nejaké ešte som robil... A pre rôzne interety, ja to tu teraz nechcem menovať, ale... Prosto, kto mal dosť peňazí na dobrý text? Chodia často sú aj takí, ktorým poviete, že nie? Uprednostňujem také, čo majú nejakú prioritu pre mňa. Dobre, priorita znamená, že viem, táto kapela z toho urobí... Áno, čo už som robil a viem, že sa môžem spoľahnúť, že to bude dobre. Viete aj po rokoch, že toto je môj text? Keď počujete... Veľmi nie, ale mám na to manželku, že ona mi niekedy povie, že toto si nepísal náhodou ty, keď v rádiu počuje. Musím povedať, že tie texty sú naozaj fantastické. Viete aj manželke zložiť takéto komplimenty, keď píšete... No jasné, pre ňu píšem, že ešte tak ako mimo. Nerobíme jej texty, ale píšeme také básne občas. A vzniká to skôr večer alebo ráno? Tá múza príde? Nepredvídateľné, takedy fakt to má pri stene, takedy na chodníku a tak. Takže... Koľko to trvá? Kapela prinesie muziku. Pravdepodobne toto je ten proces. Väčšinou je to tak, že prinesú mi už hotovú hudbu. Nejaká je tam taká tá hatlanina a ja to vlastne odkodujem a dám to do slovenčiny. A to kodovanie je závislé na čo? To neviem, to ja sám neviem. To proste je niekde tu. Ale... A oni si aj povedia na med, ako by to malo vyzerať? Malo, keď ja to väčšinou vycítim, že asi čo... Tak. Reklamuje niekedy Ivan texty? Alebo ktokoľvek, pre koho napíše tie texty, že by to bolo treba ukáčiť? Ja to rešpektujem, pretože vlastne on je interpret a on sa s tým musí stotožniť hlavne, nie ja. Viete sa vyhádať? Málo kedy, nie. Väčšinou ne. Vládom, zaplať a choď. Jasné, koľko potrebujem peňazí na dobrý text? No,
To je ťažko. Dobre, ťažko tak sa opýtam teda možno trošku filozofická otázka, ale chcem to vedieť. Slabší spevák a dobrý text. Bude z toho hit? Väčšinou ne. Aspoň tak si myslím, že asi ne. Že musí to zafungovať komplexne. Skôr naopak, že dobrý spevák a má slabší text, tak vie z toho to ide. Musí byť dobrá osobnosť, musí to vedieť podať. Pre koho presvedčne píšete teraz? Naposledy pre Ivana som robil. Budú to ale hitovky asi. To neviem, to dopredu nikdy neviem. Dopredu nikdy neviem. Ivan to už vie. Lebo text vie, robil jasný. Vlado Kraus, ktorý bol dnešným tajným hosťom. Takto vyzerá ten človek, ktorý stojí za mnohými hitmi slovenských interpretov. Vlado, ďakujem. Som rád, že som vás aj takto osobne spoznal. No a aby toho ďakovania nebolo málo, samozrejme obrovské. Patrí vám za to, že ste boli s nami a budeme sa tešiť aj na budúce. Ďakujem aj vám. Všetko dobre. Ďakujeme. Vieš prečo ja nemôžem schudnúť? Lebo za tie roky sa môj tuk a moje telo stali strašne dobrí kamoši. Oni sa skamarátili. Sú priateľmi. Tak vyložene si nabudovali vzťah. Tuk, tuk, tuk. Ahoj, to som ja. Len povedal, že obezita, žilky v očiach a už som spozornil. Kto nežere mesu, zabíja kapustu, ne? Presne tak. Ty brďo. Je, tie sú krásne. Áno. A čím to naplníš? To je na whisky toto. Dobro, to je na dobro whisky. Super. Máte aj na zlu? Kvôli alkoholu, koľko ľudí zomrie, ale koľko sa vďaka alkoholu narodí. Presne tak.